Predstav si svoj nový domov. Miesto, kde sa každý deň začína s týmto panoramatickým výhľadom. Štýlová chata alebo moderný rodinný dom? Tu je priestor, aby sa každý sen stal skutočnosťou. Nachádzame sa na Liptove v obci Dúbrava, kde vám predstavím rovinatý podzemok o veľkosti 1360 m2. Siete sú pripravené. Voda aj elektrika priamo pri podzemku, kanalizácia, septik. Ráno slnko nad západnými Tatrami, večer pokoj nízkych Tatier. Kontaktujte ma a ukážem vám ho osobne. Tvoja budúcnosť začína práve teraz a tu. Milota Balková, tu reality Liptovský Mikuláš.